Čo podľa teba znamená v praxi ovládnutie hmoty? A ako ovládnuť hmotu v tejto realite, financie, telo? Mena nikdy nezverejním, nemusíte sa báť. Pre mňa ovládnutie hmoty znamená viacero veci, ich kombinácia. Teraz samozrejme veľa duchovných ľudí bude vnímať, že sa tieto veci, ktoré poviem, bijú a že so sebou nesúvisia a buď jedna alebo druhá. Lenže ja mám svoju vlastnú filozofiu, ktorou sa riadim, ktorú učím ďalších ľudí a ktorá mi pomáha na tejto ceste životom. Pre mňa ovládnutie hmoty znamená veriť Bohu alebo vesmíru, tejto kreácii, kde žijem, naplno sa aj otvoriť a dôverovať tomu, že o mňa bude vždy postarané. To je prvý bod. Druhý bod znamená pre mňa byť otvorený nekonečným možnostiam tohto vesmíru. Alebo života, alebo Bohu, alebo kreácia, alebo bytia. Veriť tomu, že sú tu pre mňa nekonečné možnosti a že to, čo si želám, alebo kam smerujem, nemusí byť finálna destinácia. A teda som otvorený aj zmene, ktorú mi môže Boh alebo život. <laughs> to je pre mňa iba hra slov ponúknuť. Takže zatiaľ je to dôvera v to nekonečno, kde žijeme a za druhé je to otvorenie sa nekonečným možnostiam. Za tretie pre mňa znamená ovládnu hmotu to, že vás nerozhadzujú okolité situácie, ktoré sa vám v živote dejú a keď vás rozhodia, viete si to veľmi rýchlo uvedomiť a vrátiť sa naspäť do svojho stredu. To je tretie. A štvrté je schopnosť vidieť vlastným vnútorným zrakom alebo vedomým alebo vizualizáciami budúcnosť alebo respektíve život, ktorý je už vytvorený, ale práve teraz ho nežijete v momentálnej realite. A keď máte zmajstrované tieto štyri veci, plus pravidelne meditujete a teda držíte si aj tie vízie, vizualizácie, tak ste ovládli hmotu. Ale slovo ovládli vo veľkých úvodzovkách, pretože myslieť si, že tu ovládneme niečo obrovské, čo je nad nami, je veľmi egoistické. Každopádne svoj život viete nádherne ovplyvniť jeho smer, jeho smerovanie. Takže dávajte si pozor, nech vás situácia, teda skryté deštruktívne kyvadla, toľko nerozhadzujú. Pretože vždy, keď ste na ceste za tým krajším životom, za tým zlepšením, za to lepšou emočnou stabilitou, alebo finančnou stabilitou, alebo zdravím tela, takú vám príde metrix pošle ku vám deštruktívne kyvadlo, stane sa zákon schválnosti a vás vyhodí z miery nejaká negatívna situácia a opäť spadáte do tej minulosti, z ktorej ste chceli utiecť. Všetky knihy od Michala Drenika nájdete na webe goodvibes.sk Osobnostný rozvoj, motivácia a dosahovanie cieľov. Ak vás zaujíma videoformát a chceli by ste mať pre seba unikátny videokurs manifestácie alebo aj audioknihu v okovách systému, navštívte web stránku michaldrenik.sk Ja vám pomôžem stať sa najlepšou verziou samého seba.